Monadická meditácia číslo 26, posledná. Venujte chvíľku času, aby ste si zatvorili oči a naozaj sa uvoľnite. Sám pán Kumeka, majster topázovo-modrého lúča, 8. lúča hlbokej premeny, očisty, osvietenia a komunikácie, uzatvára vašu auru svojim nádherným svetlom. Teraz. Cítite sa byť objatí v strieborno-modrom vajci, keď v ňom odpočívate a vaše bunky sú kúpané v božskom ženskom svetle a umývané večným mierom a radosťou. Dýchajte hlboko do svojho tela, aby sa bunky mohli otvoriť ako kvety a absorbovať vlastnosti lásky, radosti, súcitu, mieru a úžasu. Úlohou pána Kumeku je premeniť staré a priniesť vám vyššie osvietenie a aktivovať vo vás vyššie vzostupenie. Pán Kumeka vám pomáha liečiť a uvoľňovať vašu minulosť, či si to uvedomujete alebo nie, a vedie vás na vyššiu úroveň osvietenia. Prostredníctvom vás pomáha svetu vzostúpiť. Kumeka je pánom svetla, pretože vo svojich energetických poliach uchováva 7 lúčov Kristovho svetla. Keď ste vo svojej topázovo-modrej a striebornej kukle, ste v jeho energetickom poli. A on sa otvára, aby vám poskytol prístup ku všetkým 7 lúčom Kristovho svetla takým spôsobom, aby ste ich mohli teraz ľahko absorbovať do svojho energetického pola. On tiež drží múdrosť a vedomosti Atlantídy a Lemúrie a zdieľa ich s vami. Príjmite všetko, na čo ste teraz pripravení. Táto úžasná vzostúpená bytosť, ktorá sa nikdy neinkarnovala na Zemi, tiež drží čisté biele svetlo Archaniela Gabriela. Nesie ho na frekvencii, ktorú môžete ľahko absorbovať a teraz ho zdieľa s vami. Len cíťte, ako príjmate čisté a úžasné svetlo Archaniela Gabriela prostredníctvom pána Kumeku. Odpočívate v topázovo-modrej a striebornej kukle, v ktorej prúdia zlatý, fialový, ružovo-strieborný, ružovo-zlatý, bledomodrý, biely a priesvitný lúč Krista a zlaté svetlo múdrosti Atlantídy a Lemúrie, plus čisté biele svetlo Archaniela Gabriela. Absorbujte ich do svojich energetických polí a potom do buniek svojho tela. Tieto frekvencie sú teraz farbami, ktoré víria vo vašej aure. Pán Kumeka vás berie na dôležitú cestu, aby ste objavili, kým skutočne ste. Na túto cestu vám dáva brnenie sebahodnoty a božského pochopenia, duhu Serafína Serafíny. Príjmite ju. Pán Kutumi, svetový učiteľ, spolu so Serafínou má na starosti medzigalaktické výcvikové školy tohto vesmíru. Pán Kutumi vám zaslal špeciálne pozvanie na návštevu svojej vnútornej svätyne nad Taj Mahalom v Agre v Indii, vysokofrekvenčnom útočisku alebo ústraňu lásky. Tu on a Serafína sú pripravení ponúknuť vám súkromnú konzultáciu o vašej ceste na Zemi. Ak chcete prijať toto pozvanie, pán Kumeka vás vezme vo vašej nádhernej aure cez vesmír. Cestujete spolu cez nekonečný vesmír, uvedomujete si svetlo, priestor a mier. Až kým pred sebou neuvidíte najkrajšie žiarivé ružové svetlo lásky nad Taj Mahalom. Spolu s pánom Kumekom s úctou vstúpite do éterického Taj Mahalu. Mnohí majstri vás pozdravia z namašté a zavedú vás do vnútornej svätyne pána Kutumiho. Čaká na vás vo svojom ružovo-zlatom svetle.
Vedľa neho stojí Serafína vo svojej dúhovej aure. Pozdravia vás a ukážu vám stoličku pred sebou, aby ste si sadli. Pán Kumeka stojí za vami a na nekonečnú chvíľu nastane ticho. Potom pán Kutumi zdvihne veľké zrkadlo a v ňom uvidíte osobu, za ktorú sa považujete. Nezáleží na tom, či niečo vidíte alebo nie, na vnútornej úrovni vidíte. Pán Kutumi vám dá odkaz, potom sa s úsmevom obráti k Serafíne. Aj ona zdvihne zrkadlo, v ňom vidíte osobu, ktorou skutočne ste. Odrážajú sa v ňom vaše božské možnosti. Všetko, čo skutočne môžete dosiahnuť, o čom je skutočne vaša misia na zemi, kto skutočne ste. Potom sa Serafína nakloní dopredu a odovzdá vám posolstvo. Príjmite ho. Hlboko v sebe viete, že to výrazne posilnilo vašu cestu na zemi. Vaše božské ja žiari spôsobom, akým predtým nemohlo. Vaše svetlo je nekonečne jasnejšie. Vstávate a ďakujete pánu Kutumimu a Serafíne. A potom vás pán Kumeka vyprevadí z ústrania Taj Mahalu a stretnete sa s veľkým bielým svetlom vašej monády. S hlbokým vedomím toho, kým skutočne ste, s radosťou vstúpite do svetla. A keď sa vznášate do samého stredu svetla, a cítite, ako sa stávate jasnejšími a čistejšími a úplne pripravenými podstúpiť svoju plnú misiu na zemi. A potom sa s otvoreným srdcom spojíte so svojou monádou. A keď opustíte svoju monádu, vrátite sa na zem, do svojho fyzického tela, prepojený na hlbšej úrovni s tým, kým skutočne ste. Ja som láska. Ja som svetlo. Ja som vôľa. Ja som večná radosť. Ja som. Ja som. Ja som. A otvorte si oči, keď ste pripravení.